Čaute, zdravím vás z Osaky, z 19 miliónového mesta japonského. Dneska si ukážeme opäť nejaké nočné uličky. Toto je ináč taká populárna reštaurácia, to som videl. Úplne náhodou teraz okolo toho ideme. Dá si, že atrakcie Osaky, tak táto reštaurácia tam je. Alebo čo to je? A non-stop sú tu rady, ja nechápem. To proste asi tiktokeri preslávili, alebo kto. A plus hente tam tie sošky, alebo čo. Čiže majú dobrý marketing, lebo pochybujem, že je to nejaké výnimočné jedlo. Nejaké jedlo zo zlata však. Juraj sa bol teraz pred chvíľou ostrihať. Není moc spokojný s účasom, lebo ho na Japonca ostrihali. Všetko treba vyskúšať na živote. Tak sme u barbera. Takého detka. Juro sa ide strihať a holiť. Ideme sa najesť, sú asi 3 hodiny po obede, ideme sa naraňajkovať, aby som bol presnejší. A je sobota po obede, pozrite na tie davy ľudí, na obrovské davy ľudí, na stené one. Typek tam, kto to tu píska, niekto tu píska na pišťalku, je tam parkuje auto. Ideme touto uličkou, tam sme sa minule najedli v tom parádnom fast foode. Pozrite tie davy ľudí, strašné, strašné davy ľudí. Všade. To keď sa 19 miliónov Japoncov vyrúti do centra mesta za zábavou v sobotu, tak potom takto to dopadne, no. A včera sme chceli ísť do nočného mesta, len bohužiaľ sme boli tak zničení, že nakoniec sme to neustali a zaspali sme už o nejakej 8-9 na izbách. Aj keď neviem, kedy si išiel ty spať, ale... Alebo ty chodíš tak neskôr. Nachádzame sa na, jak sa volajú tieto uličky, Dotonbori? Dotonbori. Asi jedna z najpopulárnejších uličiek v Osake. Wow, množstvo ľudí, množstvo cudzincov, reštaurácií, coffee shopov. A dneska budeme, by som chcel tento vlog potiahnuť až do podvečerných hodín, keď to tu všetko žiari, aby ste videli, jak sa to tu premení do úplnej divočiny. Neuveriteľná sa stáva skutočnosťou. Našli sme prvé koše v Japonsku. A našli sme sushi. Ja by sme sushi. Ja chceš ísť na sushi? Len toto bude také prémiové, vyzerá byť, aj keď asi nie. V tom Kyote. Poď poď rýchlo pozrieť. No, v Kyote. Tam je to aj veľmi povesné, originálne sushi. Ale ja by som si učinil toto, určite toto, nigi. Takže tu máš 6 kúskov a stojí to 12 €. Za dobre sa platí, ale kvalitne. Čiže podľa mňa budeš potrebovať 12 kúskov, čiže nejakých za 20 € sa to nájde. No, si mi počítam. Tak ideme na sushi? Určite rozhodne. Na tejto slavnej ulici? Áno. Pozrite, aké tu majú opäť tieto veci. Ryby. Tak to vyzerá... Wow, 4000-ová tácka, no tak to sa asi nenajme. 4000 je 6x4, 24. 24 € hento. Neviem. A budem stále hladný, podľa mňa. Táto tácka stojí 2800. Otázne, či tam majú aj zarátanú daň. Nechá ma na Juraja, on je tu na 2 týždne, už sa mu to pomaly kráti. A on si to tu chce užiť. Dneska ináč sa stala neuveriteľná vec, ešte sme vám neukázali izbu. Naša hotelová izba normálne stojí 45 € na noc približne. 9 metrov štvorcových za 45 € a dneska je sobota. Idem dole, že dovidíme si to predĺžiť a cena zrastla viac ako dvojnásobne a stalo to 100 €. 9 metrov štvorcová izba. Takže ideme asi jesť túto do tohto sushi. Tu som si všimol, že tu majú Shiba Cafe. Ja už som dávnejšie do ňoho chcel ísť. Shiba Cafe, Shiba je taký populárny japonský pes, tu ho vidíte. A to je kaviareň, kde sú proste títo psíci. Tak ideme sa opýtať, že či sa tu dá ísť, ale podľa mňa to bude bez šance. Podľa mňa... Aha, ešte tu na schodoch je. Bez šance a bude to zabukované na celý deň. Uvidíme. Restaurant? Restaurant? Or coffee shop? This? Oh. Up restaurant, ok. Neviem moc po anglicky a vyzerá to, že môžeme ísť, že je voľné. Tak som spokojný, počkaj. Stojí to, môžeme si vybrať, pozerajte, máte tu plíšaky a bla bla bla. Entry time is 3:30. 3:30. O 20 minút.
Tak to sa nestihneme sa nájsť, musíme ísť na ten fast food. Takže môžeme si zaplatiť, že budeme piť s obsom, s osovou alebo obi dvoma. OK, takže čo teda, ideme povedať na kombináciu? Tak, k dispozícii práve teraz sova, ideme piť s osovou na treťom poschodí. Na štvrtom poschodí sú psi, ale tie budú k dispozícii až o 20 minút. Dostali sme inštrukciu, že tie, jak sa to volajú, tie šiba, že šiba, šiba. Šiba. No poď donútra. Šiba psi sú nemoc prítulné k novým zákazníkom, čiže nemáme byť sklamaní a že či s tým súhlasíme. Hello, hello. Oh. Yeah, takto si to urobené. Uh-huh. Zas musíme čítať veci. Aha, tak je to niekoľko, sme dostali pokyny. Op, op, op. Oh, she's scared. Don't like camera. Okay. Only this one. Okay. Jaká je vystrašená chuďatko. Asi byli niekedy. Poď. A že ich nemôžeme hladkať po tele. Poď, posun sa donútra však. Musíme najskôr počkať, keď sa urobia súkromné fotečky. Môžeme my. Taking a break. Vole, niektoré sú aké veľké. Toto môžeš, to je vír. Tak to môžeš pohľadkať po hlave. To ja neurobím, kámo. Tak to sa trochu bojím. Toto žere myši a tak. Ty kokos, aká veľká sova. Pozrite, aká veľká. Ten tam nejaký malý soviak. Dík, tento vyzerá ako plíšak. Môžete kamerovať, ale nemôžete používať. Jak sa to volá? It's taking a break, že niektoré majú takéto cedulky. A tým vtedy ich nemôžeš hladkať, ukáž? Pozrite na tie oči. Nie sa to páči tejto. Juro, chceš ho pohľadkať? Pozri, jak má tie oči malo. Čo keď má ďobne? Tohto ne, ten je na prestávke. Pomaly, oni nemajú rýchlo, radi rýchlo pohyby. Tento asi žiarli, idem pohľadkať tohto. Uvidíme, čo urobí. Ale otočil hlavu. Hop. OK. Je to fakt brutálny. Ten je veľký, ten ti je proste uďobne. Chce, aby si ho ešte hladká. Kokos, toto je vynález. A tu máte, že čo to je za sobu a tak ďalej. Toto je chlapec. Aha, nie, to je iba, že do aké veľkosti sa dožívajú. Ženy sa dožívajú teda väčších rozmerov. Tento je aký maličký. Taking a break. Na prestávke. Kaž, čo tu je ďalej? Tu ani neviem, kde všade môže byť. Sú schovaní barzde. Green tea, zelený čaj, toto si tu môžete dať. Drink bar. Lichčuzo. Tak ideme si dať nejaký jasmin alebo green tea. Green tea, aby som nespal. Cold green tea si dám. Teraz kde je pohár? Tu. Poďka mám zobrať pohár, to mám toto stlačiť. Vysunul sa mi pohár, ten zoberieme. To chceli? Asi, hej, neviem. Uh-huh. To by bolo smiešné, keby ešte za to si som sa platil. Ty vole, tento jak pozerá. Že čo sa tam deje. Please don't touch. Aha, tento je nebezpečný. Ten ti ukusne prst, že tohto nemáte sa dotýkať. Pozrieme, na to labi. Tento maličký sa bojí kamery. Pozrite, ak čumí na tú kameru. Točí hlavou. Môže tak točiť to hlavou? Nejdem mu robiť zle. Idem? Ne, idem. Strašne. He scares the camera. Why? Tento tiež je na prestávke, čo ho nemôžem hladkať.
Oni mi trošku pripomínajú mačky tými pohľadmi, že ak na vás pozerajú. Niektoré vás tak nenávidia a Kama. Nickname Kama zareagoval na moje meno. Vidíte, tu je napísané, že Kama. Vír. Juraj poď tohto pohľadkať. Aha, tento nenávidí kameru, tento maličký. Že jediná sova, vidíš? To má panický strach z kamery. A ten je asi najzladší. Ten je taký nejaký šišatý. Pozeraj, či na mňa zareaguje. Kama. To je jeho meno. A pohľadkaj ho. Ne, nemáš na to? Mám, ale... Nebudem, za každú cenu ich hladkať. Obdivujem ich celkový vizuál. Jaká voda nám tu teče. Z repráku. No poďme ďalej. Čo je tu? Ó, oh, tu už čaká. Tento je na prestávke, tento není. Ktorá? Ó, oh, wow, toto je z Harry Potterovská. Z Harryho Pottera. Sally? Sa volá, že Sally. Aha. Nemôžeme ich krmiť? Asi nie. Kozy, dávajte znamenie, že chcem ísť do zobáka. Tento je asi najnebezpečnejší. Aha. Je biele plexisklo. Snový hovor. Snežná. A sova. Nickname Itty Joe. Chrbtom otočený. Nenávidí nás. Tohto môžeš pohľadať, ale ja to nemám. Aha, toto je ten, čo má najradšie zlatkanie pohľadať. Chudák, tento možno chce byť hladkaný, ale to svojou robustnou postavou. Každého odláka. Pohľadkaj ho, tohto môžeš, tento má rád. Uvidíš, ak bude točiť očami. Jaký prach mu ide z hlavy. Pomaličky, však ho uvidíš, keď sa mu to nalúbim. Kam pozera? Tie oči. Videl si? On má také tie oné. Koľkokrát majú lepší zrak ako vy? Očné blány. Mnoho. 200 krát? Mhm. Pohľadkaj ho, Juro. Nebuď beta samec. Pozri, už zatvoril oči. Tento furt zýva. Si volete ústa, tam sa hádžu myši. Je hladný, hej? Neviem, možno iba zýva. Idem tohto tu pohľadkať. Na mi neutrhne ruku. No, čudne na mňa pozerá. Tento trošku vyzerá ako mačka, že? Niekto na mňa pozrel, keď sa prestal hladkať. Jaký vyčítavý pohľad. Mne mi pozerá do očí, kurni. Ukáž, keď uhnem čo. On mi vidí až do duše. Poďme ešte jedného vyhladkať. Strašne má špicatý ten zobák, to keď ťa kulofne. Ďakujem. Nepotreska som. Ináč, všimol si všetky sovy majú iba jednu nohu. Srandujem, tú druhú majú schovanú. To chce tiež hrať, no. Tak ideme na ne haských, ale šiba. Hm.
čo za dnes. A informácie. A tu sú zlatí psíkovia. Aha, práve niečo zožral. Nezožral? Niečo zožral. A že ich môžeme iba... dostali sme inštrukcie a hladkať ich môžeme iba na krku. Som si do tašku. Ty si si sadol predo mňa, tam nemôžeme sedieť podľa mňa. To bolo jedno z jednou inštrukcií, že nemáme sedieť pred týmto. Musíme ísť niekde asi tam. Poďme tam v tej mašine. Dozadu. K tomu stoliku. Že na krku ho môžem hladkať. Toto je ten Hačiko. Hačiko. Že ani za hlavu nemôžem hladkať, ani počas chôdze, nemám musieť ísť pred oným, pred pelechom. Ďalší. A kde má káva? Ja chcem kávu. Tento na čo čaká? Takto toto funguje. Zas niečo zohral. Niekedy mám pocit, že pozerajú na nás, jak na retardovaných tieto psíky. Toto nemôžeme. Že nemôže nič hladkať, keď ide. Takže mení sa skupina, mám pocit. Vypršal im čas a teraz my ideme do centra diania. Pozrite, koľko je Japoniek. Nejaké maličké niektoré. S rúškami. Chudák aj ten v rohu. Nemá už kam odísť. Hľadajú, že ku komu pôjdu je najsympatickejšie, ku komu si pôjdu vám. Taký bielý, maličký. Á, tu máme jedného. On každého očuchal ma, odišiel preč, nepačí sa mu. Nepačí sa mu môj pach. Aha, tento to dobre vymyslel, úterák. Urobil si umelý pelech. Aha, láhol si a čuchám mu trenky, vidíš? Podýchať ťa. Extra stink. Juraj, tento je prížený s polárnym medveďom, že vraj? Áno, áno, počul si o tom. Aha, ten tam zaspal. S tým, že čuchá trenky a zadok, ľudský zadok. Polokaj je jeden druhého. Yeah. Yeah. Boss. Boss? And he wants to be a new boss, yeah? There is a challenge. Tak, toto bola Shiba Cafe. A ideme už volať naše číslo. Tak to bola Shiba a Juro povedal, že on vieš imitovať štekanie, že najlepšie, tak zaštekaj. To je radšej, nie? Že vieš hlasno štekať? Aha, čo je na tebou? Aha.
skús ešte viacej. Dobre. Na toto budeme dneska, na to štekanie budeme dneska baliť baby. Tuto zaštekaj teraz pri nich. ale čupni si vedľa a zaštekaj tuto pri hriflách. Pozrieme sa, čo majú a... No, a sme v tej sushi kaviarni alebo sushi reštaurácii. OK, tak to hlavne. Tak to nám toto budú robiť. Kuchári. A to si ideme vybrať, čo ideme jesť. Čo, vyhral si niečo? Zistil si? Octopus. Octopusy. Sú chobotnice, no, len rozmýšľam, že... Máš tam to nejaké? Toto som hľadal. Losos. Máš takéto sushi? Ja si neviem vybrať. A tu máš, pozri. Ešte živé krevety. Pre tebo, jak ješ. Tak krevety sú? No. Juro si tam napraskal 4 jedla. Tuším, vynáša tá tvoja reštaurácia v Bratislave. Už toľko ješ, čo? Tak ja si, čo sa týka jedla, vždy dopejem. No vidíme, jak to bude vyzerať. Juraj, ukážeme, jak sa to robí. No, úžasne sa to robí. Čo tu tam horí, nejaký oni? Čím to tam horí, nejaký kameň? Biele uhlie, ale... No, a máme tu asi všetko jedlo teraz. Jurové french fries. Hranolky. A tu je nejaké sushi, tu je nejaké sushi, tu mu niečo prihára. To je všetko, či ešte niečo majú doniesť? Tak som zved. Tipneme si, aký bude účet za toto všetko. Dva nápoje nejaké. Juraj, hodina pravdy. Ide pozrieť, koľko bol damage. Tak účet za to všetko bol 13 464. Juro, ideme na ďalšie sushi, pozri. Ja a ten má aj ruku. Ja som sa nenajedol, čiže ideme ešte... Ja tu mám taký obľúbený japonský fast food a do toho chceme ísť. Ale netuším trochu ďalej. Zvedaví, veľa ľudí. Sake. Zadarmo dostanete sake, keď si tu kúpite jedlo, to vyzerá. Také je ten ich japonský alkohol. Množstvo reštaurácií. Toto sú tie mesta. Toto je asi... čím je zaujímavé to Japonsko. Hlavne tými mestami a to ponukov jedál, reštaurácií a všelijakých. Vyzerá to živo, no. Presnosťou a organizovanosťou. No. Kde sa naša pokračuje, ináč nachádzame sa vedľa rieky. Tu je rieka, alebo kanál. Tu sa strieľa, môžete vystrieť rôzne veci. Tu na tejto ulici ideme a všimajte, aká je napríklad dlhá táto ulica a tá ulica je plná barov. Skúsim vám to priblížiť, pozerajte na to. Ideme to približovať. A na všetky strany potom z tejto dlhej ulice sú ďalšie ulice a tie sú plné barov taktiež. Tu je konečne môj obľúbený, zrejme japonský, vyzerá japonské, je tam napísané japonský, fast food. Tu
sa idem rýchlo doklepnúť. Hop, hop. Kde si sadneme? Niekde k počítaču. Alebo poďme to načekať tu. To je mimo, tak poďme tu. Indiš. Tu máme 4-eurové jedlo, ktoré obľúbujem. Sýr, lyža a omáčka z mesa, ktorú tam teraz vylejeme. Veľmi chutné a vydatné. Veľmi ma ináč zaujali tieto šiltovky. A moc pestrofaredné. Osaka, Tokio, Japan. Obchod so suvenírmi. No my sme sa najedli, sme teraz rozmýšľame, že sa ideme vyvaliť na nejakú loďku. Ukážeme si hotelovú izbu, v ktorej bývame, a ktorá dneska stojí 100 euro na noc a má 9 metrov štvorcových. Samozrejme, každý máme svoju izbu. A potom sa presunieme skôr už do toho nočnejšieho života, ktorý začína o 2 hodiny, keďže o 2 hodiny bude tma. Zapadá slnko. Približne nejakých 7:10, 7:20 sa mi zde. A tu dole je loďka, na ktorú sa chceme dostať. Ale nevieme ako. Á, že by tu. Vyzerá to, že tu aj tam sú nejaké ony. Tak poďme rýchlo. Tu máte reštaurácie ináč a tiež bary tejto vnútornej strany. A ideme... Môžeme aj tady prejsť. Takže ideme sa previesť loďkou. Uvidíme, koľko si vypýtajú peniazy. Prevezeme sa na loďke, kúpujeme si pivo. Loďka stojí asi 7 eur a pivo stojí 3 eur, takéto. Koľko to má percent? Nevidíme percento. A všade sa dá platiť kartou. Takéto malé zariadenia na kartu majú. OK. Bude to asi taká nudná plavba, taká krátka plavba, relatívne drahá plavba. Ale aspoň si tu ukážeme trochu tie uličky. A trochu ma zarazil tento počet ľudí, ktorí sa tu z ničoho nič vyvalili. Keď sme vyšli tam na tú loď, tak nikto tam nebol, zrazu tu je 20 ľudí. Malý Amsterdam, no. Kde si sadneme, Juraj? Na ktorú stranu? V princípe je to jedno, keďže pôjdeme hore dole. Ale... Pozri, tu je kapitán lode. Tu to je i v hunde. Nad nami je sklo, musím byť zohnutý. Sú Japonky. Niektoré im ľudia to tak nešíbe inač. Ľudia nastupujú spredu a ona sa rozhodne, že ide. Á, škoda reči. Že ide takto proti tomu davu, sa si ničo nezrozhodne. Tak, ideme loďkou. Možno oveľa zaujímavejšie je to počas večera. Keď tu všetko svieti. Aha, to čo je reklama. Reklamy tu naberajú nový level. Konnichiwa! Thank you for coming on the cruise today. So this Dotonbori River is 4 km long and about 3.5 depths. We are going 20 minutes cruising. 20 minútová jazda kam. Okay, feel free to wave people. Konnichiwa. Dúfam, že nás niekto neopluje z toho mosta. Arigato. Stále nevieme, čo je. Toto je asi nejaké koleso, ale ty si to zisťoval. Funguje či nefunguje, alebo čo s tým je? Malo by fungovať. Ide zo 7. poschodia. Je také menšie, si niečo, čo je. Točí sa to, či netočí? Ešte som to nevidel točiť. Tak potom to nefunguje, no? No, tu sa dostávame už pomaly do centra, kde... This is the Don Quixote on your right side. Don Quixote. Don Quixote, you can see only in Osaka. So it's good time to take pictures. Aha. Prečo Don Quixote? A Don Quixote. Bye bye! Thank you.
to je nákupné centro. A hneď to sú... Je to asi koleso, ale už to nefunguje. Mm-hmm. Niekedy to asi fungovalo, teraz tam vidím nejaké, nejaký tovar sa tam skladňuje v tých oných kabinkách. Už to je asi tak možno aj 50 rokov za Zenitom. No od tejto rieky bývame kúsok, no. O chvíľu pôjdeme okolo nášho hotela. Je to taká betonová džungla, celá Osaka. Toto je hlavný most teraz. A hlavná ulica. To sme si ukazovali v minulom vlogu ináč. Toto je veľmi populárna, neviem prečo. Obrázok a ľudia sa pri tom... Aha, mate. To je... Aha, tam je show nejaká. Kúrnik, na to show musíme ísť. Japonka, ktorá si robí fotku. A tu teraz môžete vidieť, napravo, ak sa nemýlim, je... Taký, my u nás to poznáme, že hodinové hotely, oni to nazývajú hotely lásky. Okay, let's say annyeonghaseyo. 3, 2, 1, annyeonghaseyo. Teraz zdravíme vedľajšiu loď, to je jedno. A mal by byť hodinový hotel aj tuto niekde. Už sa teším, keď si ich začneme ukazovať jeden po druhom. Čiže izby, ak tam vyzerajú, to je fakt paráda. A tam je náš hotel, kde bývame. To si asi ukážeme tiež v dnešnom vlogu. Konnichiwa. Yeah. So this is not a bridge, this is a highway. If you go right side, there's Kobe Umeda. And the left side, there's Kansai Airport. Aha. Tam naľavo je... Vieš, čo to je, že ti vieš? Neviem. To je multifunkčná hala a robia sa tam koncerty. Vlastne koncertná hala. A toto je najstarší most, Yurai, ktorý na tejto rieke, alebo kanáli, ktorý bol postavený v roku. To by som si iba typol. No, to typol si. 1840. 970. 930. There are Chinese, Italian, Bar and Japanese. Five kind of restaurants here. OK. A zvláštna ona, koncertná hala, že? Uh-huh. Tuším, zatočíme, alebo čo sa deje? Áno. Tu môžete vidieť vec, ktorú som párkrát spomínal, všimnite si ten panelák. Každý balkón tam má nejakú cedulu. A to sú ako keby také, ja neviem, vo veľkosti trojizbového bytu, ale každá jedna vec je nejaký bar, reštaurácia, klub, kaviareň. Proste také panelákové, niekoľko poschodové akčné veci. Toto ma trochu mrzí, kde vracujeme sa. Pozrite koľko divákov a na druhej strane sú Maid Cafe, tanečnice. Banze, banze, zrupie, banze. Začína nový tanec. Pozrite, koľko ľudí. Bye.
Juro, ukáž mi, čo máš v ruke. To pivo. Pivo. Ukáž mi ho. A teraz sa pozri tam. You already tried kushikatsu? Kushikatsu is deep fried meat or vegetable. This is a kushikatsu restaurant. Can you see big guy over there? So this is one of the popular kushikatsu restaurant, Daruma. Also my favorite. Very good, delicious. Mashi isseyo. Poďme si narýchlo pozrieť 100 eurovú izbu, 9 metrov štvorcových. Začneme záchodom. Záchod automaticky, samozrejme, ja som v Japonsku ešte nevidel záchod, ktorý by toto nemal. A veľmi maličky. Váňa. Proste nevidel som taktiež hotel, ktorý by nemal vaňu. Napriek tomu, že má miniatúrnu kúpeľňu. Uteráky. Všetko máte k dispozícii v podstate. Aj nejaké hygienické potreby, toaletný papier. No a toto je izba, kde máte obrovskú televíziu s hotelovými informáciami, kde máte napríklad Wi-Fi kód. Viete si to tu dať do angličtiny, ak chcete. Táto sieť hotelov APA vám tu ponúka nejaké iné pobyty, iné hotely. Máte tu, tuším, aj YouTube a veľa vecí. Ja tu tie telky to absolútne nevyužívam, ja to vždy vypnem. A pohodlná posteľ, musím povedať, rozbitá, OK. Panel, postelový panel. Tu máte klímu. Teplotu regulujete, môžete vypnúť, zapnúť. Tu máte lampičku. Vlastne tu máte panel na všetky svetla v izbe. Toto je nado mňou svetlo. Tu máte desk, čiže toto tu. A máte tu vchodové svetlo a dokonca aj kúpeľňové svetlo, čiže to tu môžete vypínať, ak si len zamanete. Máte tu ladničku, ktorá takmer vždy tu má vypínač, vypnúť, zapnúť si, viete, kávu, kávovár a obrovské zrkadlo, čo by som dodal. Klimatizáciu, to som spomenul, veľa týchto vecí. Na zaostrčky a ďalšie zrkadlo, takže toto je 100 eurová izba o 9 metrov štvorcových. Máte tu prakticky všetko, len je to veľmi malé. Ináč cez, ako som už spomínal, iné dni táto izba stojí 40, 45, 50 eur. Dneska je sobota, preto cena 100 eur. Nechcel sa nám sťahovať a nenašli sme v podstate lacnejšie hotely popravde blízkosti, takže 100 eur bohužiaľ. A jediná vec, čo mi najviac chýba, nemáte nikde skriňu, preto mám takto veci na zemi. Není tu skriňa ako, hej, kde si ja mám dať veci. To mi trošku vadí, no. Čaute, tak je niečo okolo 9 hodiny a my ideme žurovať trošku, popozerať nočné ulice. Aha, tu je speváčka pouličná a toto mi pokazí copyrighty na zas pesnička a autorské práva. A toto je výhľad na večernú ulicu, no tak čo hovoríte? Svieti to tu aspoň trošku. My ideme niekde tým smerom. Musím povedať, že sme pozvaní spred 4 dní. Nejaká aponka nás zastavila tam na vedľajšom moste, na tom hlavnom. Či nejdeme si vypiť jej drink do jej baru. Tu sa to vlastne tak robí, lebo tie bary sú všetky skryté. Oni vlastne donášajú tých ľudí z ulice rovno, priamo z ulice, lebo od tých barov neviete. Aha, takto chodia tu oblečené baby. Všimajte, to vám približím rýchlo. Pozrite tie sukničky také oldschoolové a takto sa to tu nosí. No a pozrite na ten dal ľudí, čo je tu, ale tým smerom nejdeme, tam je skôr také nákupné centrum, by som povedal. My ideme smerom tuto, po vode. No a toto je brutál, sobota, 9 hodín večer, centrálna ulica 19 miliónového mesta Osaka, 10. najľudnatejšie mesto údajne na svete. Uvidíme, čo nás čaká. Ja dneska už nebudem dlho vlogovať na tento YouTube,
Ale potom pôjdeme my ďalej s Jurom. A budeme točiť nočný život, ale ten už presunieme na Patreon, keďže YouTube furt má nejaké problémy s nejakým nočným životom. No a tu sa dostávame na hlavný most, kde hrával aj legendárny slovenský hudobník Kysucký kapitán. Neviem, niekoľko mesiacov snáď, alebo iba týždňa. Máte ďalšie japonečky, biele, s bielými krémami na tvári, pretože oni chcú byť najbielšie. Oni sú ináč Japonci bielší ako my. A toto je to najživšie miesto, úplne, že epicentrum totálne. Pozerajte. Koľko ľudí všade. Juraj, no tak kam ideme? Ktorým smerom? Ukážme si výhľad ešte na túto stranu. Dobre, poďme ešte výhľad na túto, aby ste mali prehľad. Len tu sa musíme predrať cez fotografických sa ľudí. A presne na týchto miestach hrával Kysucký kapitán. Neviem, jak sa mu to podarilo. Ale zrejme tu potom aj dosť veľa pozornosti. No ďalej už asi nemôžem ísť, lebo ja pokazím všetkým fotku. Tak poďme pozrieť druhú stranu. Wow. Zatiaľ je to tu ešte také rodinkárske. Že sú tu aj ľudia cez 50 a tak ďalej, ale čím bude pokračovať hodina, tým to tu bude viac a viac skôr také mladšie a party. No Patreon nechceme skočiť aj potom na diskotéky. Wow, tuto presne na tomto mieste hrával Kysucký kapitán, jak to stojí tento gitarista. Takže ten ho vystriedal a tu sa točí nejaký TikTok zrejme. Aha, nie, tu majú to, že vás to dokola odfotí. OK. Čo na to hovoríš, Juraj? Keby tebe by mali dať klavír. Juraj je klavírista. Nie? Škoda, budeme si musieť niekde v Tokiu prenajať klavír. Postavíme sa na námestie, že koľko ty prilákaš divákov, lebo ja som bol svedkom, kde Juro na pohode, festival Pohoda. Festival Pohoda, tam bol nejaký odložený klavír. Juro začal klavírovať, pozrite, Spider-Man. Hello, hello. Dáme mu nejaké drobné. Nech má radosť. Ah, OK, sense. Ďakujem. 70 sme mu dali. On tu určite zarába celkom slušne, si myslím. A bol tam nejaký klavír, Juraj sa ho chytil a zrazu tam bolo pri ňom asi 50, možno až 100 ľudí. Pozrite tie davy ľudí. Jeden dáv, druhý dáv. Osvietená ulica. Tu je nejaký kúzelník s kruhami. No a v týchto miestach niekde nás pred, koľko to bolo, 3 nocami alebo 4 oslavila tá baba, že či nejdeme ku nej do baru. A takých bába promotérek je to všade plno. Ja som sa aj spýtal, či tam bude môcť natáčať, ona že áno. Takže to ma presvedčilo, aby som vám ukázal, lebo vo veľa baroch nemôžete natáčať. To bolo pre mňa zlomové. Nevidím ju tu, napísal som, neviem kde ani jej bar. Stále čakám na odpoveď, takže ideme sa zatiaľ motať niekde. Asi. Tam je tá ulica, ktorú sme si už predstavili, tuším v minulom vlogu. Neskutočne dlhá, jedným smerom aj druhým, niekoľko kilometrová. Toto je iba jedna časť, tam je druhá, hej. Trochu vám to približím teraz, jak je to vysvietené. Vidíte, tu je, oni fičia na, strašne na tých promotéroch, tie malé bytové baríky, aspoň tak by som to nazval. Len ono je to mačka vo vreci takmer vždy. Oni vás namotajú, že poďte hore, prídeme hore. Tam je pult, hej, pekne urobená miestnosť síce, niekedy ani není pekne urobená. A tam je jeden alebo dve barman, barmanky, je tam možno jeden klient a prázdna miestnosť. Hej, a teraz akože tam mám piť. Čiže taká mačka vo vrchu. Sme to cez víkend, možno, že cez týždeň to býva prázdnejšie. To je pravda. Že oni na týchto víkendoch extrémne šlapú. Lebo piatky, soboty vyzerá, že dvakrát toľko ľudí ide von. Dávajú si pauzu zo svojho systematicky naladeného presne
života. A ty si hovoril, že včera si sa bol o 4 ráno poprechádzať, to bolo sobota rána, a čo si videl? Videl som všeličo, akože pokiaľ to, čo som videl, bola nejaká ukážka, tak dneska nám všaké zaujímavé zážitky. Videl som fakt, že ľudí pripravili na party. Teru váže ten môj život, naozaj, seriózne. Proste to sú takí introverti, keď sa prídu cez víkend konečne opiť, no. A tuto zopäť môžete vidieť nekonečná ulica jedným smerom. Aj druhým smerom, my ideme týmto smerom, pozrite. A to tam sú všade bary. Vyzerá, že sa tu stratil pes. Ale nemá oný náramok, ale toto není pouličný pes určite. Ale najlepšie je, aby ho niekto videl, tu sa chytí ho do ruky, ak by si chcel pomôcť, a musíš ho držať, vieš, v ruke. Pozrite, aj takýto sú tu, takýchto veľa barov. Asi pre ženy alebo pre ďalších chlapcov. A. Čo s ním urobíme? Hľadá. Chujáčik je oné zmetený. Skúsime ho dať do ruky a podržať na chvíľu. Tak ja už som chytil toho psíka, išiel som ho zdvíhať a zrazu sa otočil týpek pred ním, že to je môj pes. Ja som si ho ani nevšimol, a že či to je jeho, nemá lobojok, neviem. A veľmi čudné, ten týpek bol asi opitý, a veľmi čudné, že takého chudáčika, maličkého psa nechal v takom dáve behať, však kdokoľvek ho môže pristúpiť. A ten chudák pes iba furt hľadal svojho majiteľa a hľadal ho, no. Musia využívať aj tiktokerky, napríklad to sú dve, buď mama, dcera, alebo dve sestry, ktoré majú položený telefón a tancujú a robia tiktoky.